Fermate qua. Grazie. No, cioè, io sto facendo da solo. V rýchlom tempe tu máme ďalší ligový zápas, ale hovorí sa, že hráči radšej hrajú ako trénujú, takže ako ste pripravení na útorok a Zlaté Moravce? Tak myslím, že sme povzbudení hlavne tým víťazstvom v Žiline a dneska sa nerieši to, či sa hrá útorok alebo sobotu a pokiaľ bude takto mužstvo šlapať a bude sa nám dať, tak môžeme hrať aj tie zápasy za týždeň. Čo bude dôležité na ihrisku v Zlatých Moravciach a čím je super nebezpečný? Tak budeme sa musieť hlavne vyvarovať štandardné situácie, pretože majú vysoký stoper a takisto vysokých útočníkov a sú v tomto nebezpeční a myslím si, že pokiaľ podáme taký zodpovedný a tímový výkon, ako sme predvedli v sobotu, že nie, tak sa nemusíme obávať. Mužstvu stačí už iba bod na potvrdenie druhej priečky, ale Trenčín nikdy nehrá na bod. Tak my pôjdeme na víťazstvo tak, ako pôjdeme v útorok na víťazstvo, tak pôjdeme aj potom o 10 dní do Jeho Bystrice na víťazstvo a my budeme myslieť určite od 5 minúty na víťazstvo a nebudeme myslieť na nejaký bod, pretože sa budeme chcieť sústrediť sami na seba. Všetci sa naukladajte tam, nechajte dobre, to je ono. Poď! Liga v záver pokračuje v rýchlom tempe. Po zápase v Žiline ideme do Zlatých Moraviec. Čo nás čaká na ihrisku Bionu? Nebude to určite ľahký zápas. Bion naposledy vyhral doma. V závere sa mu podarilo streliť gól. Samozrejme pôjdeme so svojimi úlohami do zápasu s cieľom, ktorý máme daný. Takže našou úlohou samozrejme bude odviesť maximum na tom ihrisku. A keď chceme byť úspešní, tak musíme samozrejme byť zodpovední na každej jednej pozícii, či v ofenzíve alebo v defenzíve. Takže s týmto pôjdeme do zápasu. Mužstvu chýba už iba bod potvrdeniu druhej priečky. Nebojíte sa, že zápas môže nejakým spôsobom podceniť, alebo je to práve naopak zvýšená motivácia? Tak podceniť určite nie je to v žiadnom prípade. Ja by som to skôr bral ako motiváciu, ale aj keď nám chýba ten povestný bodík ešte k tej definitíve, tak našou úlohou je pripraviť chlapcov na víťazstvo a s tým pôjdeme aj do zápasu. Čiže my tam pôjdeme vyhrať a nebudeme vôbec kalkulovať, či nám stačí bod alebo nie.